Čaute, novom videu, dneska ideme hrať aj vás, môžeme kamarátmi, čaute. No dáme a dneska ideme, keď ste dali neskutočných 20 odoberateľov, tak dáme 3v3 s mojimi kamarátmi. No tak poďme. Jupi! No nič. Yes! No konečne. Ozaj taký môj kamarát, my sme skoro dostali infarkt, lebo keď sa pripojil, to je neskutočné. Strašne dlho sme čakali. Wow, ešte som sa musel učiť a papať tak. No. No, už ideme na to. Čo dáme, chalani? Ja to som ešte. Počkaj. Beknus, poďte. Ježiš, sem. Beknus, poďme sem. A môžeme to klikať, ono je väčšia šanca, že to vyzerá, to by na to budete môcť klikať. Áno, my na to klikáme jak idioti. Gedrekt. Kto má snajperku? Si bere. Ja. Aha, okej, ideme na to. Tam je ten gedrekt. No nič. A vidím. Ty bol. Nožík. No jasné. To čo má? Počúvaj, jeden skáče a má nožík, takže sme nahratí. Nice, pekne, Alex. A tam no tak to som kúpil. No nič. Dobre. Tak to čo je? Dobre, to vie, že... Odo mňa bude mať auto aim, pretože neviem ho opraviť. A už neviem. No poďme. Tu si, gedrek. A, zase snajpy, no, pozor na tebe. Ty vole, čo robíš? Ale to čo on robí? Dostal headku. To viaš, vysvetli mi len jednu vec. Ja chcem niekoho trafiť? Nie, ty kokos. Ne. Koľko chceš? A koľko chce? Musíš sa viac snažiť, to vieš. Počkej, tak ešte mňa to nebaví. Tak Firelook Knife a ideme na to. No ja si berem asi toto. Ježiš. Šlak ma trafiť. On ma zasnajpil. Ale ten buzerant. Tu je. Dobre. Skápal. Počuj, ja si normálne asi berem toto. No, dobre. Ukáž, čo si zoberiem? RPGčko, spray, nožík a asi toto. Dobre, chalani, kryjte sa. Hádžem tým degešom. Pozor na snajpu, pretože... Tam je! Jeden ma zasnajpil. Nepozor, kam to bude mať auto im. Tento má tento je RPGčko. Teraz si zobral RPGčko, ale jeden ma zasnajpil. Au. Tak. Ne. No ty vole. Gedrekt. Tak si jedom porusenka. Durite. Dobre, to nie. Tu je. Ale... Hej, on každý dáva niečo, ale... Toto už nemáme šancu. To už nemáme šancu mať. Ešte, počkaj. Idem to napriť. No tak to čo je, kámo? Ne. Ježiš. Nie! Kámo, jasno. No. 5-1. No výborne, tak toto sme sa inak zesmiešnili. Hej, ne.
Nevadí, ale nevadí. Len prvá hra, ešte otočíme. Prvá hra už niečo. To sa dá ešte. Volám sa Bobby. No poďme, ideme na to už. Ty kokos, dúfam, že nedostaneme zase, že level 110 a úplne nás vypečie. Nás vypečú ako káčky na trhu. Tobiaš, nás vypečú a predajú nás ako káčky na trhu. Tobiaš, dáš mi odber na YouTube? Papiky. Počkaj, vieš čo je najlepšie, že ja môžem točiť 15-minútové videá. Prečo? No lebo inak vieš, že to je strašne, že to je moc dlhé. Ja neviem fakticky. Takže môžeme to robiť na čas. No, Je tak, keby na mňa je, keby sme si 45 minút a spravili to na 3 videá. no hej. Dneska môžeme tak, neviem, koľko si vydať. Že dáme viac dielov. Hej, no čo môžeme deliť. Tak ak tu bude, ja neviem, 30 lajkov, to je veľa. Tak 5, tak dáme ďalší diel. No na pomaly všetkých videách máme minimálne 5 lajkov. No tak to bude 5, tak dáme ďalší diel. Čo možno bude dneska. To možno neviem, ale... No, tak toto bolo vybavené rýchlo. Toto bolo To možno... vybavené rýchlo. Parkour Trnava. Tam sú. Oni kempia. Dobrý deň. Tu počkaj, jeden chlap má snajperku, alebo čo to je? Volám sa Bobby, kopem Robby. Jeden sa odpojil z Wi-Fi. Jeden sa vyvolil, jeden sa vyvolil. O, ja som dal obidvom 75 granátom. Počkaj, jeden má túto blbosť. Dobre, asist, natura. Tak ja už budem mať vlastne 2 asistencie, lebo ja som dal obidvom 75 granátov. To čo má on, ty kokos? Ne. Aha. Tak ja som tam. To čo je? Jožko, A to jak trafil? Však to sa ani neotočil. Sa nemusíš otočiť. No musíš, kámo, aby si to dal. a to čo má za nožík? Skin. To má skin. Nedáme, ale... Dobre, Foro dostal. Dobre, 105, ok, jeden je dead. Není. Dobre, ja som sa trafil vedľa. Pozor. Yes, ide dole, Nice, ide dole, dobre. ide dole. Nice. Gam. Ja si idem teraz meniť. RPGčko, Drake, nožník a toto. Ale tak tie fory sú dobré, ja asi normálne hodím foru do ksistu. A tam, zadu. Dobre, foru som dal. Dead. Ešte jeden nám chýba. Ale potom vyhrajú oni, lebo vždy to tak je. A musím im potrafiť foru. Prečo? 60? 120? Tak, ja nevyhral to, dobre, mám.
nech sa odpali. Yes, dal som ho s nožikom. Čo? No poďte zapnúť ďalšiu. Sekundu, ja sa niečo idem kúpiť. Počúvajte, Tobiaš, mám si kúpiť, alebo Alex, mám si kúpiť z Horty alebo Uzi. Počkaj, alebo čo? Z Horty, to sú také tie dve zbraní a to ono páli, alebo Uzi. Ako Uzinu. Uzinu, určite si kúpil Uzinu. Čo je Hej, lepšie? tu je... Ten Hort alebo Uzi? Čo? Medkit bundle. Tak ja si kúpim ten short. Aj... What the hell? Nie, kámo, ne Uzinu si kúp. To shorty je debilný. To je blbosť. Prečo? No lebo ono sa mi zdá, že sa to bere ako najslabšia zbraň, ale ja fakt neviem, ale ne, kámo. Radšej na čo nie. Ja si idem našetriť 400 kľúčov na plamene. Aj keď budem dlho šetriť, Alebo si mám šetriť na, jak sa to volá? Na snipku? na snajperku. Hej, kámo, Čo? Hej, na snajperku si šetri. No dobre, tak ideme. Ježuš Maria. A poďme na to. To fakt nejde. Fraj, free, skúsime to za free. No tak to je dobre, ten plameňomet, tak to si kúpim určite. Môj kamarát, Česka si dáva riadne bomby, kámo. Počkaj, a Tobiaš, na tom kanáli predtým, čo si tam bol, tak to ťa pozval, alebo čo ste tam robili? Hrali ste rival? A si pozvali ma, tak to bolo. A to je, koho to je kanál? Ale dúfam, že nebudú určite žutátori. A koho to je kanál? Ja neviem, on sa nebyl play. Všetko malý. Takže ak chcete ľudia, tak môžete dať odber. Áno, dajte odber a like, poprosím. Podporite ma. No a Tobiaš, aj ty daj odber. Aj tvoja mama, ak môže. Jak môže, hej? Ale cez tvoj daj si. Už to nenatáčaš 5 minút náhodou? 15 minút? Nie, 13. No tak toto už asi pošlo. Backrooms. Hej, tak poďme bakom. Yes! Neviem, jak to funguje, ale však dobre. Zistíš. Hej. Nie, či nie je toto tá väčšia. To čo máš? Jaj. Alex? A nie, ty to možno budú sám. Alex, No? prečo s nami nehráš? Mňa to niekto Že čo? tým mne to dalo error. Ja aj tak dohráme toto a potom pôjdem s tebou. Tak potom pôjdeme spolu. Jo. Kamo, kde kempy? Jeden vám zostáva, ten má strašne málo HP. Ale kde je? Počkaj, Bude kempiť, ale... s tým gatom som ho videl. Tu je. Vidíš, mal. Tam na ten brat na tú zem. Už mám 5 kľúčov, takže ešte 395 kľúčov a mám to, jupi. Ja si normálne kúpim nejaký skicár alebo niečo a budem si to zapisovať, ako mám. To čo je? Ja mám 20 kľúčov. No tak z tohoto videa bude všetko a druhý diel bude za chvíľu. Tak čaute.